Málo. Málo. Crazy, veľké dík, kápou. Veľké dík za 2 kápov. Veľké dík, jak to ide. A pozrel by som tam, ale nedal si tam medzerník. Ukáž? Hej, no nedal. Fúha. Čiže chcete to prepísať? Je to youtube.com/vath otáznik. Začíname. Po otázniku je malé V rovná sa H, L, Z, J, veľké A, veľké C, malé C, veľké R, 5, veľké L, malé dvojité V. Kto mi to pošle, šéf? Doma objem má Fermovar. Ukáž, mám to. Name. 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 A teraz to tu roztancujeme pre Resta. Ďakujem. Veľmi milé. Dík Crazy, ďakujem. Vidie to? Kvôli mne niečo spraví? Kde je tu kurva teraz šéf, mi povedzte?